Pod záštitou podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu Petra Pellegriniho a v spolupráci s Alianciou Sapie, Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny, Ministerstvom zahraničných vecí a európskych záležitostí, neziskovou vzdelávacou organizáciou Junior Achievement a ďalšími partnermi pomáhame Slovensku rásť. Naším cieľom je pomôcť mladým ľuďom budovať ich digitálne zručnosti, nájsť si lepšie uplatnenie na trhu práce, umožniť rozvíjať svoju kariéru alebo začať podnikať. Digitálna garáž je rozsiahly vzdelávací program, ktorého hlavným pilierom je bezplatná online platforma obsahujúca 23 tém zameraných na digitálne zručnosti. Po absolvovaní 89 videolekcií je možné získať od Google certifikát doporučený neziskovou organizáciou Interactive Advertising Bureau. Digitálna garáž obsahuje praktické príklady a skúsenosti lokálnych podnikateľov, ktorí môžu inšpirovať podnikaniu a využitiu možností internetu. Okrem toho chceme do konca tohto roku spolu s partnermi a univerzitami vyškoliť tisíce mladých ľudí v rámci desiatok školení a workshopov po celom Slovensku a pomôcť tak Slovensku rásť.